otvoreniu výstavy Dary zeme v priestoroch Denného centra seniorov v Brezovej pod Bradlom v piatok 27. septembra predchádzala beseda s bylinkárkou Anou Kopáčovou z Vrbového, autorkou knihy Zdravie z byliniek. Bylinkám sa venujem už vyše 40 rokov a sama som mala zdravotné problémy. Keď som bola taká mladá, tak som nemala problém otehotnieť, ale skôr to dietatko donosiť. Mala som niekoľko potratov. No a keďže som z bylinkárskej rodiny, pila som čajíky, stále to bolo málo. No a potom som sa zoznámila s jednou babičkou z Krajného, z nedalekej obce. A teda tam som dosť dlho chodila, dávala ma dlho do poriadku, všelijaké metódy, kúpele, obklady, zábaly, čaje k tomu. No a teda mám dve detičky, Danielku a Alenku. No a takto to asi nejako vzniklo. No a potom teda sa stalo to, že keď som už teda tie detičky mala také väčšie, my sme sa presťahovali do Vrbového. No a teda prišla pani z Považskej Bystrice a teda klopala u nás, že pani Kopáčová, že vy to viete robiť, že ja nemôžem mať detičky, a tak to začalo nejako. Je v súčasnosti ešte dosť tých byliniek voľne v prírode, alebo treba ich vysádzať? Tak musíme si niektoré bylinky vysadiť, lebo prírode ich už nenájdeme. Slovensko sa veľmi devastuje. Nejaké 4 roky som nebola na bylinách, ale keď som išla po 4 rokoch do prírody, tak som sa zhrozila. No ale nejaké bylinky v tej prírode nájdeme. Nájdeme napríklad lipu, nájdeme bazu, nájdeme pamajorán a mnohé iné bylinky. Teraz na jeseň napríklad plody, korene sa vykopávajú. Ktoré bylinky by ste odporúčili teraz užívať, keď sa blíži jesenné počasie? Teraz na jeseň by som odporúčila, taký môj miláčik je šípka, naša šípka, a potom je to rakitník rešetľakový, lebo tieto dve rastlinky majú plody, ktoré sú nabité vitamínmi, a teda naša šípka ešte stimuluje aj činnosť malého mozgu, obsahuje kopu vitamínov, takisto aj rakitník rešetľakový, a veľmi veľa vitamínu si obsahujú, čo je teda dobré na tú imunitu, a sú to čaje alebo teda plody, ktoré sa môžu piť aj dlhodobo, nemajú nejaké vedľajšie účinky. Po skončení besedy si prítomní pozreli vystavované ovocné a zeleninové plody jesene a taktiež výtvarné práce detí zo základnej, materskej a základnej umeleckej školy s jesennou tematikou. Ocenené exponáty plodov poputujú na okresnú výstavu do Senice. Výstavu Dary zeme ukončili tradičným pochodom brezovských strašidielok v útorok 1. októbra, ktoré si na cestu z námestia do centra svietili rôznofarebnými lampiónmi a svetielkami.